Začali 14-kové časy, ktoré nám predvádzali na pôde detskej ligy. Aj dnes očakávame niečo podobné. Tak, komplikácie, ktoré sme videli, prinášajú čas 16:32. Ale je to čas na pravom prúde, na ľavom. To bolo zostrelené o sekundu. Rýchlejšie 15:69. Určite sme vo veľkom očakávaní, ako to nakoniec dopadne. Môžete vidieť, že na stroji máme trojníka, ktorý je súčasťou tohto tímu. To znamená, že nie dospeláka, ktorý na to dozerá, ale na tej ľavej strane sme na to čakali veľmi dlho. 15:22, výsledný čas 15:22, ale napravo 14:07. Veľmi veľký rozdiel.